existuje mnoho ľudí, ktorí si myslia, že umelá inteligencia negatívne bude vplývať na život. Digitálne dvojča je vlastne prostriedok na zlepšovanie kvality tej výroby, ale aj toho výrobku, ktorý tam vlastne je. Ja si myslím, že terajšia doba je tam už taká, že aj ten operátor na výrobnej linke už je programátor. Milí diváci, milí poslucháči, vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Pokeci k veci. Moje meno je Jan Lacko, som dekanom Fakulty informatiky Paneurópskej vysokej školy a som veľmi rád, že dnes moje pozvanie prijal nestor umelej inteligencie na Slovensku, nestor automatizácie a môj veľmi vzácny kolega, profesor Štefan Kozák. Ahoj Štefan, vítaj. Ďakujem za prijatie, za pozvanie a som rád, že môžem osloviť divákov, záujemcov o oblasť, ktorá je veľmi zaujímavá, kybernetika, umelá inteligencia a aj aplikácie. Ďakujem veľmi pekne. Ty si začal rovno tak in medias res a začal si rozprávať o kybernetike. To by ma zaujímalo, že aký je rozdiel medzi kybernetikou a informatikou? Ja si myslím, že rozdiel medzi kybernetikou a informatikou nie je žiadny, pretože kybernetika a informatika paralelne sa vyvíjala. Už Norbert Wiener povedal, že kybernetika je veda o riadení živých a neživých organizmov a potrebuje k tomu informatiku. Čiže tieto dve vedy idú vlastne ruka v ruke. A napriek tomu, že v našom vzdelávacom systéme ich občas rozdeľujeme, tak sú v podstate veľmi, veľmi príbuzné navzájom. Sú, by som povedal, tak previazané, že sa nedá odlučiť kybernetika od informatiky a informatika od kybernetiky. Výborne. Ty si človek, ktorý má naozaj obrovské skúsenosti pedagogické, obrovské skúsenosti z vedenia vedeckých projektov, ktoré boli realizované v aplikačnej praxi a postupom času si sa vypracoval v podstate podľa mňa na jedného z najšpičkovejších odborníkov na umelú inteligenciu. Umelá inteligencia je niečo, čo my v poslednej dobe naozaj vnímame veľmi intenzívne, aj tí laici, ktorí sa s ňou doteraz nestretli. Ako ty vnímaš úlohu umelej inteligencie v dnešnom svete? Vnímam ju veľmi pozitívne, aj keď existuje mnoho ľudí, ktorí si myslia, že umelá inteligencia negatívne bude vplývať na život. Počas mojej 40-ročnej praxe a práce s umelou inteligenciou vždy sa nachádzajú nové a nové aplikácie, nové výskumné riešenia, nové pohľady, nové numerické metódy na to, aby sa dala využívať v reálnom živote. Čiže je to naozaj veľmi praktická vec. U mnohých ľudí vznikajú rôzne obavy z toho, že čo nám tá umelá inteligencia prinesie, aká môže byť pre nás nebezpečná. Máme sa báť? Ja si myslím, že nie. Moje prvé aplikácie viedli práve do priemyselných oblastí, kde umelá inteligencia začala využívať v riadení priemyselných procesov a využívali sme k tomu tzv. Expertov ľudí, ktorí nám na určité problémy odpovedali. Boli to experti a my sme potom tieto veci chceli nejak formalizovať, ale nebol na to taký aparát, ktorý by umožnil vlastne ovládať a riadiť takéto procesy. Tak umelá inteligencia je priekopníkom k tomu, aby sme mohli mnohé priemyselné procesy v službách, v zdravotníctve ovládať, modelovať, vizualizovať. Keď si to predstavíme v tej priemyselnej oblasti, tak ako si máme ako laici predstaviť, že v čom nám tá umelá inteligencia v tom priemysle pomáha? V nejakej fabrike alebo? No tak moje prvé aplikácie viedli k tomu, že napríklad, že sa vyrábajú konzervy, ktoré sa vyrábajú z plechov a ten plech beží desi z nejakého valcovacieho tandemu, ktorý vlastne tváruje ten plech na nejakú hrúbku, ale bez toho, aby sme si všimli nejaké deformácie v tom plechu, hrdlu a tak ďalej. Ak ten plech potom išiel do nejakej výroby na nejakú Coca-Colu alebo nejaké iné konzervy, tak potom ten automat, ten karusel, ten plech sa poškodil, vybuchovali,
zašpinili sa tie karusely. Teraz vieme presne určiť na základe niekoľkých kamer, kde je ten plech porušený. A vieme už do tej výroby presne povedať, že 5 metrov, 34 cm je tá hrdla, treba to vyrezať. To znamená, že urychľuje to kvalitu výrobku. Umožní to zlepšiť teda aj kvalitu výrobkov. A tá umelá inteligencia je úžasným prínosom vo všetkých oblastiach. To znamená, že v oblasti automobilovej techniky, v oblasti dneska spotrebnej elektroniky, kde vlastne mnohé tie spotrebiče už majú tzv. Fáziologiku. Vedia sa naučiť, vedia vlastne reagovať na vonkajšie podmienky, tlakové podmienky, tepelné a podobne. Tak je to aj s raketami, tak je to so zbraňami, ktoré majú v sebe veľa informácií, vnímajú okolie a práve umelá inteligencia umožňuje do tých riadiacich systémov zabudovať všetky tie vplyvy okolia a umožňuje pohyb tej rakety alebo toho vozidla tak, aby išiel po nejakej predpísanej trajektórii, dráhe a podobne. Bez použitia umelej inteligencie tá kvalita toho pohybu alebo riadenia by bola malá. Hej, jednoducho človek nie je schopný reagovať tak rýchlo na všetky tie vstupy, na všetky tie dáta, ktoré máme k dispozícii. A nedokáže rozpoznať tie mnohé veci. Napríklad pri automobilovom priemysle, pri zváraní plechov vo mnohých tých výrobách umelá inteligencia dokáže rozpoznať, či ten zvar je kvalitne urobený alebo nie. Kdežto človek nedokáže očami vlastne rozpoznať tu tie malé, by som povedal, odchýlky alebo nekvalitu. Tak mali sme takú aplikáciu vo firme Peugeot, kde sme vlastne pomáhali tomu človeku, tomu technológovi rozpoznať, či je ten zvar porušený alebo nie. Teda ďalšia taká aplikácia bola v jadrových elektrárniach, kde sme mali takýto projekt výskumný, aplikácia kritických alebo procesov alebo umelej inteligencie na kritické procesy, kde sme vedeli podľa teploty, vody, tlaku, čerpadiel vlastne povedať, či nemôže dojsť k nejakému kritickému stavu. Robili sme to pre jednu slovenskú elektráreň, kde náš takýto podporný systém, ktorý sme vyvinuli, vlastne umožňoval operátorovi skôr zasiahnuť, než by došlo k nejakým nebezpečným situáciám. Naozaj, to tvoje portfólio za ten tvoj výskumnícky život je neskutočné, obrovské a zahŕňa veľké množstvo rôznych domén v rozličných oblastiach. A ty sa venuješ profesionálne aj niečomu, čo sa nazýva digital twin, digitálne dvojča. Čo si má bežný človek predstaviť pod pojmom digitálne dvojča? Lebo je to termín, ktorý je veľmi často používaný práve v priemyselnej oblasti. Je to veľmi potrebná oblasť. Mám takú spoluprácu s Volkswagenom Bratislava. Jeden z mojich doktorantov práve sa podielal na digitálnom dvojčati, kde sa vlastne sleduje kvalita toho vozidla. Jeho obraz je uložený kdesi u toho technológa, ktorý má možnosť dohliadať, či všetky tam prvky v tom zariadení sú alebo nie. Má možnosť modifikovať v tom automobile jednotlivé prvky a zariadenia, upraviť ho podľa požiadaviek aj odberateľa. To znamená, že takúto aplikáciu sme robili s jedným mojím doktorantom, ktorý teraz je momentálne v Číne a podieľa sa vývoji nových automobilov. No a druhá oblasť bola prediktívna údržba. Umelá inteligencia je jediná, ktorá dokáže rozpoznať dopredu, či nedochádza k nejakým deformáciám podľa spracovania zvuku. Nielen obrazu, zvuku, teda podľa toho vie, či ten motor funguje správne alebo nefunguje. Takéto aplikácie sú aj v doprave. Železnici, kde vieme na základe zvuku z brzdových systémov identifikovať a dokonca predvídať, za aké obdobie sa ten vagón alebo tie brzdy pokazia a nebudú schopné fungovať tak, ako by mali. Tá oblasť je naozaj veľmi široká a máme si to teda predstaviť tak, že v tom digitálnom dvojčati získavame nejaké dáta z reálnej fabriky a máme jej kópiu digitálnu, v ktorej ich vyhodnocujeme.
dá sa urobiť ten prenos aj opačným smerom z toho digitálu priamo do tej výroby? To určite, to je jedným z tých cieľov, aby sme mohli my navzájom sa ovplyvňovať. Vlastne aj tá umelá inteligencia nám umožňuje priamo zabudovať prvky, ktoré tam chceme do toho vniesť. Nové napríklad prvky do riadenia, prvky do nejakých spracovania informácií a podobne. Čiže digitálne dvojča je vlastne prostriedok na zlepšovanie kvality tej výroby. Ale aj toho výrobku, ktorý tam vlastne je. Výborne. Teraz sa veľmi často rozpráva o priemysle 4.0, ale ja už som počul čosi aj o priemysle 5.0, že nás čaká nejaká ďalšia technologická revolúcia. Ako je to v skutočnosti s tým priemyslom 4.0 a priemyslom 5.0? No, je to taká moja parketa, hobby, som povedal, a keď som čítal nové pohľady na umelú inteligenciu a na to, že umelá inteligencia už vlastne má svoje rozvojové prvky. Pozeral som si trendy na rok 2024, kde sa hovorí, že umelá inteligencia by mala ten podnik chápať ako kyberneticko-fyzikálny proces, kde vlastne sú prepojené živé a neživé organizmy, vymieňajú si informácie a cez prvky umelej inteligencie umožňujú rozpoznávať jednak kvalitu tých výroby a umožňujú kvalitu výrob a umožňujú jednak aj predikovať stav tej výroby a optimalizovať chod jednotlivých zariadení. No a na to treba už vysoký výpočtový výkon, čiže znamená, že dneska tá výpočtová technika išla zase dopredu. Ukázalo sa, že súčasné výpočtové prostriedky už niekedy nestačia na to, aby bolo možné v reálnom čase tieto veci robiť. To znamená, že nasleduje aj v tejto oblasti určitý rozvoj. Grafické procesory sú zamontované vysoko výkonné do výpočtových systémov a umožňujú vlastne cez cloudové výpočty pomáhať tomu computingu, ktorý sa bude upočítať si na hrane. Edge computing je vlastne jedna z tých oblastí, kde umožňuje prepojiť ten proces s tými cloudovými riešeniami. Podľa toho, čo rozprávaš, tak to vyzerá, že naozaj tá budúcnosť je veľmi založená na rozličných moderných technológiách, ktoré sú okolo nás. A zaujíma ma to teraz z pohľadu napríklad takého operátora výroby. Bude to stále taký ten klasický človek s tými zručnosťami, že niečo preložím z bodu A do bodu B alebo obsluhujem nejaký stroj, alebo sa budú meniť aj nároky na takýchto ľudí a na ľudí, ktorí obsluhujú tie stroje. Budú to stále tí obsluhovači alebo skôr programátori? Ja si myslím, že terajšia doba je tam už taká, že aj ten operátor na výrobnej linke už je programátor. To znamená, že už aj Volkswagen pripravuje si na úrovni jednoduchých tých absolventov, nechcem povedať, stredných škôl, aby vedeli programovať. Aby vedeli tie základné veci na programovateľných logických kontroleroch realizovať. Je iná doba, to znamená, že aj tí ľudia, ktorí sú dneska prijímaní do výroby, ktorá je náročná, majú namontované na svojich, skôr než idú do výroby, sa vlastne ich zručnosti dopredu odskúšajú, či sú schopní montáže a cez umelú inteligenciu dokážeme ich senzitivitu pre danú výrobu otestovať. Čiže už nepúšťajú. Napríklad mnohé tie závody v Nemecku, Mercedes-Benz a tieto veci nepúšťajú už ani tých obyčajných, testujú si tých pracovníkov a testujú, akí sú zruční. No a tá príprava by už mala byť aj na tých stredných školách taká, aby tie zručnosti základné programovacie v sebe mali. Je to teda nevyhnutnosť? Je to nevyhnutnosť, ale zrejme to očakáva mnohé tých mladých ľudí na to, že musia sa na tú informatiku základnú pripraviť a vedieť ju využívať. Ty si, okrem toho, že si skvelý vedec, tak si dlhoročný pedagóg, a musím povedať, že veľmi obľúbený pedagóg, ktorý naozaj tým študentom dáva veľa zaujímavých informácií. V súvislosti so študentami ma trochu zaujíma, že
Čo by si ty odporúčal? Akým oblastiam v rámci informatiky sa venovať? Že čo ty identifikuješ ako také tie trendy, ktoré nejakým spôsobom nás teraz v konkrétnom čase ovplyvňujú a ktoré do budúcnosti nás čakajú? Ak sa dotýka študentov informatiky, tak predpokladám, že musia mať základné algoritmické myslenie. To je jedno, či programujú v nejakom C jazyku, alebo je to Pythone, ale musia tie algoritmické spôsoby myslenia mať v sebe zabudované. Čiže ja ich na tých predmetoch vlastne učím to, ako daný proces poznať, zmodelovať, ale ako ho ovládať. To znamená, že ako vyvinúť algoritmy na to, aby mohol ten proces byť optimálne riadený s minimálnymi energiami, aby vedel sa pohybovať ten objekt po nejakej trajektórii, či je to raketa, alebo to nejaké vozidlo. No, čiže učíme ich to, na čo využívať ten programovací jazyk, ako ho tvoriť, aby bol optimálny. To znamená, že aby ten zdrojový kód, ktorý oni pripravujú, bol taký, ako sa dneska vyžaduje. Dneska tí moji študenti už skoro všetci prechádzajú na programovací jazyk Python. A sa im to zdá ľahké, efektívne a mnohé tie aj vedecké algoritmy, aj tie aplikačné sú v tomto prostredí tvorené. A možno teraz ti dám takú trošku záľudnú otázku. Sú dnešní študenti iní, ako boli študenti pred 20-30 rokmi? No, môžem povedať, že sú iní. Sú dokonca, mnohí ma prekvapujú na tom, že ten programový balík, ktorým ja núkam mnoho razy, mnohí z nich ho prekopú. Znamená, že sú zruční. Trošku im chýba tá matematika, aby tie veci vedeli nejak štatisticky vyhodnotiť, ktoré robia. To apelujeme teda aj na učiteľov na základných a stredných školách, že matematike treba sa venovať? Treba sa venovať, lebo to myslenie matematické, ak nemajú v sebe zabudované, potom je ťažko nejaký proces ovládať, rozhodovať sa o nejakom procese. Je to veľmi náročné. Tie tvoje skúsenosti sú naozaj ohromné z mnohých oblastí. Naozaj si pôsobil vo veľa projektoch. Ktorá z tých všetkých oblastí, ktorým si sa venoval počas svojho profesionálneho života, bola tebe najbližšia? No, ja keď som prišiel na Slovenskú akadémiu vied, tak sa vyvíjali v 70. rokoch prvé počítače riadiace, ktoré boli na Ústave technickej kybernetiky. A vtedy som si uvedomil, že vlastne ten počítač je na to, aby ľuďom zlepšoval prácu, aby im vlastne tá výroba, či je v textilnom priemysle alebo v energetike, bola optimálna s minimálnymi nákladmi. Preto tá akadémia mi poskytla nielen oblasť takú numerickú, algoritmickú, ale aj tú aplikačnú, kde sa prvé počítače implementovali do energetiky, či to boli vodné elektrárne, tepelné elektrárne. No a postupne sme vlastne tento oblasť rozšírili o automobilový priemysel, o vojenskú oblasť, kde vlastne tá armáda potrebovala mať autonómne vozidla, potrebovala mať tú starú techniku nahradiť niečím novým, vizualizovať tie pochody a javy. A prešli sme takto mnohí tí moji kolegovia, ktorí sme v kybernetike robili, mnohými tými aplikačnými oblastiami. Tá veľká oblasť bol Slovnav napríklad. Slovnav, ktorý mal od začiatku namontované a inštalované americké počítače, ktorí boli viac menej riešili iba oblasť štatistickú a nejakú ekonomickú, ale postupne sa tie procesy vlastne začali riadiť. Či to boli etylenové jednotky a minulý rok sme vlastne s mojím doktorantom mali takú aplikáciu na polymerizačnom reaktore, kde sme práve ukázali im na reálnych datách, že umelá inteligencia dokáže oveľa viac aj tie pokrokové technológie, ktoré sú z Ameriky alebo z nejakých popredných výrobcov riadiacej techniky. A na to sme ukázali vlastne, že umelá inteligencia umožnila zlepšiť kvalitu výroby až o 20%, čo je veľmi zaujímavé.
To sú naozaj veľmi zaujímavé informácie. A v kontexte tvojej výuky alebo v kontexte toho, že ľudia sa chcú alebo nechcú hlásiť na štúdium informatiky a príbuzných odborov, prečo by si ty napríklad odporúčal mladým ľuďom v dnešnej dobe ísť študovať informatiku? Ja si myslím, že z hľadiska toho, že či budú mať domácnosť, či budú mať rodinný dom, alebo budú bývať v nejakom zariadení, v nejakom bytovom dome, všade a v každej domácnosti je dneska už tá spotrebná elektronika už má umelú inteligenciu. Či sú to všelijaké variče, či je to vlastne optimálne fotoaparáty, kamery a tak ďalej. A bez toho, aby vlastne nepochopili ten princíp tej umelej inteligencie, ako je možné tie procesy ovládať, bez tej základnej náuky to nemôžu úplne pochopiť ani využívať. Čiže študenti informatiky, aplikované informatiky by som povedal, majú to byť ľudia, ktorí budú vedieť nielen programovať, ale ovládať, riadiť a poznať problémy, ktoré vznikajú pri používaní spotrebičov, automobilov alebo aj techniky, ktorú majú či pri športe, či pri iných aktivitách. Vážení diváci, milí naši poslucháči, rozprával som sa dnes s profesorom Štefanom Kozákom. Toto boli Pokeci k veci s informatikmi a tešíme sa na vás pri ďalšom našom stretnutí. Dovidenia.